Nachádzame sa v obci Slovenské Právno, kde nájdete balans medzi kľudom a dostupnosťou ku všetkému, čo v životu potrebujete. Nachádzame sa na pozemku o rozlohe 1077 m². Obec Slovenské Právno je obec, ktorá spája pokoj vidieka s praktickým každodenným životom. Pozemok je slnečný, rovinatý a nachádza sa v zastávanej časti s asfaltovou prístupovou cestou. Momentálne záhrada, ale čo tu bude, keď pozemok kúpite, je na vás. Pokojne tu môže vyrásť váš nový domov. V blízkosti pozemku sa nachádzajú inžinierske siete, verejný vodovod a elektrika. Nájdete tu základnú občiansku vybavenosť, vrátane materskej školy, potravín a služieb pre bežné potreby. Obec má príjemnú komunitnú atmosféru a aktívny spoločenský život. My sme vám ukázali kde. A teraz je na vás čo? Tak neváhajte nás kontaktovať a dohodnite si obliadku. Moje meno je Zuzana Beťáková. Volám sa Martina Priškinová a teším sa na stretnutie s vami.